Ahojte, vítam vás u ďalšieho videa. Dnes sa nachádzame v malebnej dedinke na východe Slovenska, v ktorej sa ukrýva celkom zaujímavá administratívna budova. Konkrétne patrila ku kedysi fungujúcemu jednotnému roľníckému družstvu. Poďme sa teda spoločne pozrieť, na čo slúžila a ako nakoniec dopadla. Myslím si, že celkom jasných dôvodov nebudem udávať presnú lokalitu, kde sa dané miesto nachádza, aby náhodou nedopadlo ešte horšie, než v stave, v akom práve teraz je. Takže poďme na to. Takže na začiatok, keď už som to spomenula v úvode, by bolo fajn povedať si, čo je vlastne jednotné roľnícke družstvo a na čo slúžilo. Takže používala sa aj skratka JRD a bol to druh poľnohospodárskeho družstva v Československu v rokoch 1949 až 1990. Tieto družstva boli zodpovedné za väčšinu poľnohospodárskej výroby Československa a vznikli hlavne za účelom sebestačnosti našej krajiny. Prácu v JRD vykonávali zásadne jeho členovia, povinnosť osobne pracovať v družstve patrila k základným povinnostiam vyplývajúcim z členstva. Výnimočne mohlo JRD zamestnať občanov aj v pracovnom pomere, prípadne v nejakom inom pracovnoprávnom vzťahu, ale nebolo to úplne bežné. Člen družstva pri vstupe do družstva odovzdával do vlastníctva a spoločného hospodárenia družstva všetky pozemky, ktoré vlastnil, okrem teda pozemkov so stavbami v osobnom vlastníctve a záhradami. Jednotné roľnícke družstva mali vlastnú ekonomiku, ucelený výrobný a pracovný proces, vlastný výrobný finančný plán. Čiže na rozdiel od súčasných družstiev do riadenia JRD zasahoval aj štát. Družstvo v kontexte JRD nebolo chápané ako obchodná spoločnosť, ale ako výdobytok doby. Čiže akási pozitívna reklama socializmu, ktorá mala priamy vplyv na život nielen na vidieku. Ako môžeme vidieť na snímkach, aj napriek tomu, že celá budova je v trošku horšom stave, stále sa tu nachádza množstvo administrácie a dokumentov. Sruba sú datované od roku 1995 a staršie. Ja som sa dočítala, že v roku 1996 sa toto družstvo rozpadlo a od toho roku je vlastne aj spoločnosť v likvidácii. Dôvod rozpadnutia, myslím si, že za to môže úpadok režimu, kedy vlastne všetky tieto družstva trošku boli zmenené a teraz už vlastne žiadne z týchto JRD nefunguje. Či medzičasom sa budova využívala na niečo iné, otázne, ale skôr teda nejako áno, pretože vidíte všetky ten materiál tu, rôzne vlastne záznamy pracovníkov a tak ďalej, ktoré pochádzali ešte z tohto družstva. Momentálne sa nachádzame v takej spoločenskej miestnosti, kde môžete vidieť teraz množstvo nábytku. Sú to takéto rôzne skrine, drevené poličky, stoly, pohovky a tak ďalej. A samozrejme takýto obraz celej vonkajšej budovy na stene. Ja osobne som celkom milo prekvapená, že to tu ešte nikto neprišiel vlastne rozobrať a všetko odniesť a je to tu viac menej. No, síce zachované sa asi nedá tak úplne povedať, ale stále tu zostalo kopec vecí, ktoré si myslím, že ukazujú, ako to tu kedysi fungovalo. Čo mňa osobne veľmi milo prekvapilo je, že sa tu našli aj vojenské nosítka, rôzne nemocničné obleky a také nejaké prúky toho, že to tu kedysi fungovalo asi aj skrytom civilnej obrany. Pretože sa tu našla vlastne rôzna metodika, rôzne brožúrky, zbierka zákonov, ako ju môžete vidieť, ktoré sa venovali vlastne vojne a rôznym takýmto záležitostiam. Takže možno budova slúžila aj na niečo takéto. V tejto časti môžeme vidieť takéto pódium, takže sa tu určite konali zrazy, ktoré vlastne tieto družstva mali, kde preberali rôzne výrobné a iné plány, takisto finančné. Tu takisto môžete vidieť takýto plagát zrazu, že oni sa vlastne vtedy dosť často takto stretávali, kde predebatovávali vlastne rôzne plány výroby,
toho poľnohospodárstva a tak ďalej, takže v tejto miestnosti sa očividne stretávali. Budova mala niekoľko poschodí, momentálne sa ideme pozrieť na ďalšie, ktoré už bolo oddelené takýmito posuvnými dvermi, takže skôr tu boli aj nejaké kancelárie a rôzne takéto miestnosti. Samozrejme vidíme ten bordel, špinu, rôzne črepiny, takže ak by ste sem aj náhodou prišli, určite si dávajte pozor, aby ste sa nezranili. Nebudem vám komentovať celé toto video, pretože bohužiaľ z dôvodu toho, aby som neprezradila lokalitu daného miesta, vám nemôžem povedať ani nič extra o histórii dediny, ani celkovej budovy, takže pustím do pozadia iba hudbu a vrátim sa s komentárom teda vtedy, keď vám bude mať čo povedať. Zatiaľ vám teda prajem príjemné sledovanie. Musím sa priznať, že takýto pohľad na dokumenty a administratívu danej budovy mňa osobne na jednej strane teší, pretože z týchto rôznych hárkov človek vie vyčítať aspoň na čo slúžila daná budova, ako sa tu ľudia mali, ako tu pracovali a podobné záležitosti. Na druhej strane je to smutné, že to tu človek len tak nechal a popravde mi trošku nejde do hlavy, že keď firma skrachuje alebo sa spoločnosť rozpadne, alebo sa hodlom presťahuje, z akého dôvodu si nevie zobrať svoje papiere späť. Jednoducho, nerozumiem tomu, ako je možné, že toto niekto len tak nechá. Na mnohých tých hárkoch sú ešte citlivé informácie, rôzne faktúry, proste informácie o zamestnancoch, o pracovníkoch a tak ďalej, na ktoré dnes by sa určite vzťahovalo GDPR, ako to už poznáme. A tu je to všetko len tak proste porozhadzované po zemi. Viac menej, hoci kto sem príde, si to môže všetko prečítať. Samozrejme chápem, že je to vlastne cca z roku 1996, ale na druhej strane jednoducho nerozumiem, prečo si to firma nedokáže jednoducho zobrať alebo nejakým spôsobom zlikvidovať. Na druhej strane pre nás je to fajn, pretože takto aspoň môžeme vidieť ústrižky novín, rôzne takéto hárky, na ktorých sa ešte písalo za starých čias. Boli tu rôzne plány, či už finančné, alebo ohľadne poľnohospodárskej výroby. Takže aspoň trošku sa nám priblížilo to, na čo táto budova slúžila a ako vlastne dopadla, vidíte sami. Opäť sa nachádzame v miestnosti plnej papierov, rôznych dokumentov, takýchto fascikulov s ďalšími papiermi. Za mňa osobne je veľmi zaujímavé, že to tu niekto takto proste porozhadzuje po zemi. Aj keď samozrejme chápem, že je to určite zaujímavé všetko si to prečítať, ale nemyslím si, že to ľudí extra zaujímalo. Pretože je tu síce výplatné vrecko, ale bez výplaty. Takže jedine si môžeme pozerať, ako kedysi ľudia dostávali svoju výplatu. Inak sa tu nachádzajú skôr interné záležitosti firmy, ktorým sa človek veľmi nerozumie, keď nie je z oboru. Takže trošku mi je ľúto, že to tu je všetko takto porozhadzované na jednu hromadu a nikto s tým nič nerobí. Čo sa týka celkovej budovy, vyzerá nejako takto, čiže dvere sú vytrhané z pantov, väčšina okien je rozbitých a nachádza sa už tu len takýto drevený nábytok, sem tam samozrejme kopec papierov, a rôzne také nástroje ako tlačiarne, kalkulačky a podobne.
Jednou zo zaujímavostí o tejto budovy bolo to, že sa tu nachádza množstvo takých vecí a materiálov, ktoré súviseli vlastne s civilnou obranou a podobne. A viac ich teda bolo na tom spodnejšom poschodí, ale môžete ich vidieť aj tu. A boli tu rôzne brožúrky, ako sa správať v prípade nejakých náletov, a ako vlastne postupovať pri kontakte s biochemickými zbraňami, ako sa správať v kryte. Rôzne školenia ohľadne týchto vecí tu prebiehali. Takisto ako ste videli, tie vojenské nosítka, nemocničné obleky a rôzne takéto záležitosti sa tu nachádzali. Bohužiaľ hľadali sme aj kryt civilnej obrany, len sme ho nenašli. Je teda možné, že bol niekde inde, alebo bol na nejakom mieste, ktoré už tu momentálne nebolo dostupné, pretože sme videli aj rôzne dvere, ktoré boli už zamurované alebo sa k ním jednoducho nedalo dostať. Snažila som sa teda vyčítať, či už na internete alebo aj v týchto papieroch, prečo toto všetko bolo, pretože štandardne v nejakom IRD samozrejme nájdete nejaké takéto poruky, ale osobne si myslím, že až nie v takejto miere. Bohužiaľ, nič som sa nedočítala v takmer žiadnych zdrojoch, takže bohužiaľ vám neviem povedať, či to tu bolo niečo špeciálne alebo nie. Samozrejme, človek, keď je na takomto mieste, nemá veľmi veľa času na to čítať tu každý jeden papier, takže možno tie informácie tu aj boli, ale tak teda ja nimi bohužiaľ nedisponujem. Samozrejme, myslím si, že to bolo dobre, keď tu prebiehali takéto cvičenia, rôzne školenia, aby ľudia teda boli pripravení na aj nejaké tie kritickejšie scenáre. Táto miestnosť mi popravde pripadala najsmutnejšia, pretože to bola takáto veľká hromada vecí, doslova pohádzaných na seba. Boli tu palety, kusy nábytku, rôzne poličky, dokumenty, nejaké brožúrky, letáčiky a kopec odpadu. Tak to len tak nakope, takže osobne som sa v tom samozrejme neprehrabávala. Sem tam tu bol nejaký pekný prvok, ale inak hovorím, iba hromada vecí. Čo sa samotnej budovy týka, môžete vidieť, že buď niečo, čo tu bolo, dobre pobrali, alebo to jednoducho zničili. Takisto sa tu nachádzali tlačiarne, nejaké takéto elektronické zariadenia, monitory. Všetko je to rozobrané takto na zemi, porozhadzované a zničené, čo ja osobne nechápem. Ale tak bohužiaľ, aj takíto ľudia sú medzi nami. V tejto miestnosti sa nachádzali takéto zaujímavé noviny ešte z roku 2006, takže neviem, či budova ešte v tom čase z nejakého dôvodu fungovala, alebo teda už to tu niekto priniesol, ale boli tu aj nejaké takéto poruky ešte po roku 2000, našlo sa tu niekoľko takých letáčikov, reklamných vizitiek, rôznych plagátov, ktoré niesli rok 2005-2006, takže je možné, že nejaké kancelárie tu v tom čase boli alebo podobne. A viac menej nedaleko je podobné družstvo, takže možno sa sem presťahovali a využívali tieto miestnosti. Hovorím, nedisponujem týmito informáciami, takže sú to viac menej len moje dohady, ale myslím si, že sami vidíte, že ako to vyzerá a je to trošku smutný pohľad. Takže video sa nám pomaličky chýli ku koncu. Na záver vám dám tradične fotogaleriu, ako vždy. A verím, že sa vám páčilo, aj keď bolo také trošku smutné, netradičné, pretože bolo to viac menej iba družstvo.
Ale taká administratívna budova za mňa je osobne celkom fajn. Páčili sa mi dokumenty, páčili sa mi rôzne brožúrky ohľadne civilnej obrany a tak ďalej. Takže za mňa to bol fajn výlet. A ak sa vám teda videjko páčilo, budem rada za akúkoľvek formu podpory, či už teda like, follow, zdieľanie a podobne. Takisto ma poteší komentár, čo si o tomto mieste myslíte a ako to na vás celé pôsobilo. Ak by ste mali s tým na nejakú lokalitu, do ktorej by sme sa mali ísť pozrieť, neváhajte mi napísať súkromnú správu na Instagram. Zatiaľ sa teda majte krásne a ďakujem veľmi pekne za pozretie.